Vážení prítomní, vypočujte si oznam. Dňom 1.1.2017 vstúpila do platnosti novela zákona číslo, neviem, o jazde na bicykli pod vplyvom alkoholu. Vláda odobrila zákon o povolenom množstve 0,5 promile alkoholu na bicykli pri návrate s krčmi domov. Úprimne ďakujeme našim zákonodarcom, že konečne takmer po 30 rokoch odsunula svoje privatizačné záujmy a našla si čas na zákon, ktorý aspoň čiastočne vyhovuje širším vrstvám obyvateľstva. Za takéto prezieravé činy im buď Boh na pomoci. Teraz vám predvediem, ako pijú východňari, keď pochovávajú pasu. Vypic, bona latte. Na lac, bo vypite. Vypic, bona latte. Lac, bo vypite. Vypic, bo na latte. Až na umet, amen. Na Veľkú noc kúpali cisternou hasiči. U kušnierov hneď pri dverách ich poslali do... Neviem, či dostali po vajci, alebo trochu vína. To nášho predsedu napadla taká kok... Vatra prebehla relatívne v pokoji, len Matúš trtkal na válci na oj. Keď bolo dokázané, že je to vec nerozumná, zbalil vercajk a hýbaj domov po záhumná. Ono to nebolo až také chválne s tým pokojom, že Beňov šofér spal napitý pod ojom. Okrem 30 eur sekery na memoriáli sme aj jeden incident zaznamenali. Dvaja občania Kanady si spolu vyslopali a potom sa navzájom inzultovali. Aj elita z okresu začala vodný útok zostra, až dokedy im to nedodrbal náš starosta. Na jeseň do našej lokality prišli na polovku Íry, aby sa so slovenskými polovníkmi o trofeje podelili. Ale táto akcia nebola dobre načasovaná,
lebo diváča zver bola, kdo je v kerej ryti schováva. A tak mohli ísť polovky domov rovno, a vy už viete, čo videli. Keby chuji prišli aspoň v lete a motali sa po našich zahumenkách, tak by im tá zver obrizla aj vajca v trenku. Neprišli ani do krčmy na pivo, po takom streleckom výkone by im aj tak nechutilo. Hasiči na Silvestra na zábavu v mašlách prišli, hneď na Nový rok ráno oheň hasiť išli. Horela stará pajta vo Straticách, no radšej sa mohli poškrabať odzadu v nohavicách. Lebo dneska nepochodíte s nejakou ochotou. Delegát z okresu nás takmer vyhlásil za... Na výročnú hasičskú schôdzu mal Chruňo kúriť v pivnici. Nachlípal sa borovici a zaspal doma na lavici. A nám tu bolo zima jak hore v Marnici. Následne mu poslanec obecného úradu odobral od kotolne kľúče a dôrazne ho upozornil, že keď nebude poranne kúriť, tak pôjde od tál do... Na Troch kráľov k nám prišla tuhá zima veru, do Vieskery ryti hádam od severu. Zima bola na dvoje gate aj v rukavicách, kvasy sme museli schovávať po pivnicách. Pod balisty nemali kvas v pivnici, preto napálili málo slivovici. 2,5 kotla 70 litrov mali, len aby to do súťaže ešte nevyšlo páli. Lebo tam pálené nikdy neostalo. Keby bolo za kýbel, aj to by sa vychlastalo. V hasičovni záhadne zmizlo pálené. Ten, kto tam kúril, musel mať riadne vykúrené. Netreba volať Maldra ani Skáliovú, však my vieme, kto vyslopal fľašu dvojlitrovú. Jeden večer v krčme pri víne začala sa debata o komíne. Po ťažkej debate sa veliteľ zásahu na ňho vrhol, za sprosté reči skoro zadrhol. S nedostatkom koňaku a rumu ubýva mu z hlavy aj rozumu. Nemá ani štetku na kominovú dierku, keby aspoň raz za rok pretiahol ek s manželku Vierku.
Počkej, kde si máš vypiť?